No, takže čaute pri druhej epizóde, teda tretej epizóde druhej časti, kde na konci prvej epizódy som si vlastne spravil veškeré šicie úkony. Mám ale niečo iné. Viem toto. Veškeré šicie úkony. A aktuálne by mal byť teda začiatok dňa a mal by som sa, keď mi to krásne vyšlo, mal by som sa pustiť do preskúmania ostatných budov. Tuto pri tom... toto je vlastne nejakej tej misijnej budovy. Nazvime to takto, pretože reálne neviem, čo to je. Myslím, že by nemalo byť nič. To nedalo vstúpiť. Zvoreť kufor. Kufor je empty. Tu tiež nemalo byť viac menej nič. A nejaké tieto hlúposti. Neviem, či v rámci nejakej misie im to budem mať dať, čiže radšej to zoberiem a presuniem tam. Myslím si, že by som mal ísť pozrieť túto kostol a nejaké zvesy, kto budú, by mali byť vlastne prezreteľné. Následne to odo mňa očakáva, že si pokecám s tým Tomaskom. Že by sme to mohli spraviť tak. Koľko? 42 kg, ok, asi by som si mal ísť niečo vyložiť. 42 kg je hafo. V tomto dome som bol tuším minule. V tomto dome som bol tiež minule, čiže pôjdeme pozrieť ostatné. 42 kg, to by ma zaujímalo, že čo mám vlastne u seba. Ja mám všetko toto jedlo? Nie. Dobre, čiže čo nechcem? Toto. Toto. Potrebujem všetko tieto mačis. To určite tiež nie. Dobre. Ježišmarja. Dobre, tohto asi nepotrebujem tiež toľko. Toto vôbec. Bez oblečenia. Toto si sa odložím. Teraz myslím, že čo mám u seba. Nože je veľmi nasratý. Nejaké to boli toši nejakšie. Mohol ešte opraviť. To už mi asi došlo minulé to svetlo, alebo jak to nazvať. Boli. To by som mohol tiež ešte opraviť. Nech mi to dáva teda pol stupňa. 82%. To nie. A toto? Poď na to. Dobre, toto trvalo reálne dlhšie, než som potreboval. Plečenie, čiže môžeš dať, môžeš dať, môžeš dať, môžeš, môžeš. Mám 31. To by som mohol zjesť, toto nechcem. O 3 litre presunúť.
Nepotrebujem podľa mňa toľko jedla. Čo zjedz? To vypí. Toto vypí. Zapí to. Daj si možno tyčinku a vodu u seba, ostatné môžeš dať preč, čiže to daj preč, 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 preč. Počkaj, toto som musel nechať tu. Tak, čo z tohto? 3. Mám tak malú revolver nábojov. OK. Nepríjemné. A niečo snáď nejaké nájdem. No to... Nechcem. Tak, poďme. Ja sa ma regulárne zlakol. Ponovme tam všetko, čo teda nájdem. OK. No, k tomu sa nedostanem. K tomuto sa nedostanem. Všetko, čo tu mali, som im zobral. Čo tu mali a čo mám dali, som im zobral. Dobre, nejaké dve nové nolc sme zobrali. Dobre, teraz pekne tieto domy. My sa normálne boja. Neviem, že či zase nebude misia, že daj im nejaké liečiva. Rád na to budem pripravený. Liečiva, oheň a jedno.
this will come in handy. Nie, že mohol by som skúsiť vlastne tie aquapro, že jak to funguje, však to je asi také, že dám to do on-save vody a zrazu budú save. Bude veci, čo mám u teba vypiť vodu. Už som preťažený. A to je to. To som mal 10 kg voľných. Ďalšie hrnec. Daj to sem. Drop any of this here. Yeah, have this one to go. Book, yes, the darmo. Book, yes, the darmo. Actually, to my name, get drive us. Ten to nebylo drevo? Zocha. No? Nemyslím si. Ja som podľa nebol reálne v žiadnej z týchto budov. Náboj. Ktoré som fakt nemusel zobrať, ale čo už. Nejakú kôlničku vonkajšiu. Nemáš. Čo je čo, toto kôlnička, viete? A to je všetko. Á, nice. Ale prestaň, už to zvládnem. Oh, batéria váži asi dosť veľa. 15, jo. To si robí škodu. Ok, voda. Ako sa nám ale zobstatieva. Poďme, počasí. Poďme sa vyložiť a poďme pokecať s tým. Pol dňa ideálne na to, aby sme nechal vyrazili. Ježišmária, 9 kníh. Nezmestí sa to tam prvne. Potrebujem ešte dať. Thank you.
Úplne plné. Nič také veľké není. Král 74%. Nezbral sekeru predtým. OK, fajn. Vyložím náhrnec. Ničo, ale... Toto dáme preč. Ten príbar som tam už dal, dám tam... Mám 8 nábojov a 4 do tohto. Ale som to pečo teda rýchlo. You made it. I prayed that you would. Yes, I made it. And nerozumiem týmto dôvodom, prečo to vypína zvuk music, voice. Headphones, confirm. Survivor. In bad shape, though. Found the insulin, too. Thank you, my child. This is a big help. Weather's turning worse. I fear another blizzard is on the way. How can you tell? The farmers of Pleasant Valley have been part of my flock for years now. Over that time, you start to see the patterns of things. Blizzards are common this time of year. We're due for another one any day now. And then what? Normally we'd hunker down with a stack of firewood, a full pantry, and wait it out. And now? Even with what you've done, we'll have to pray we survive long enough for the weather to clear. Prayer is your thing, Father. You handle that. No, čiže... Between the plane crash and the house in the area, I'm gonna pull together whatever supplies I can find. Maybe between the two of us, we can keep these people alive. May God watch over you, my child. Coming storm. Still some names missing from the passenger manifest. Came to Marius and walked off, maybe. No, dobre. Takže mi čo od nás chce. Antiseptic, calories food, house of firewood, bandáž, 10 bandáží, čo je kerosen. Potrebujem nejaké jedlo.
nejaký anti tento. Nejakú vodu. Toto tam odniesť. Mali do tejto veľké skrine. Čo? Mám nejaké zabagované. Jak kalórie na dne? No to je dobre pozadu. Do mňa potrebuje ešte aj Old Man Brand. 10 bandáží. Čo je toto? Je voda? Antibiotika. Neverím, že toto tam mám narad. Je to uzná. Bandáže. Čo je toto? Kerose? A to je ono? Septic. Robíš prdel. Neskutočne za... Mám 10 bandáží. Horse off. Môžem niekde nájsť olej. Není ešte spravil. No dobré. Antiseptik. Iron.
Nemám všetko drevo. Kto? To bolo dopadne. Piško. Je tu nejaký olej? Ťažko. Na stôl, ktorý. Ja nechápem, ale keď toto není zabagované, tak ja z toho fakt čo chcete. Čo, veľmi rád by som vám niečo dal, ale prostý bug mi to nedovolí. Máme málo. Nejaký firewood, tu už máme, čiže ešte 3 old many, také hodiny a benzín. Benzín je tam. Thank you.
Takže či si nezaberem ale toto. Use the map and locate. Musím zbierať tie staré bratské staré brady a drevo. Nemusel by som si spraviť nejakú sprenklad a oný, lebo nemám absolútne bandáž. Hovor o tom. Dobre, mohol by som si možno upraftiť. Ja z toho poradím. Frozen deer. Ale je to nejaký brum-brum? This stuff will come in handy. Ale nie. To je moje. O, áno. Tak toto je jaký win-win. Ja si nemusím robiť vlčí kabát. Ja som ho proste našiel. Kúkajte na to. 3 kila. OK, trošku to počališ. Než by som potreboval. Ale plus 4 a plus 400.
Ja neviem. Počkaj, prečo som to dal do vnútornej. To je nejak masakrálne vyzerá. Čo tie staré brady? Dobre, išiel by som pozrieť toto. Zastavil by som sa bez toho pohentoho. Dobre, som skúšal ešte teraz veci doniesť. OK, tá zvučka sa mi nepáči. Viem teda, že či vy vôbec počujete v streame tú hudbu, pretože som ju dal tichšie. Nakoľko mi YouTube uznával ako copyright. Vidím tam dva vlky. To není dobré znamenie. Smrdím, nesmrdím. Že oni by mali strať na mňa, však ja mám ten ich kabát. Čo sa na mňa nevyserú? Čo trafím? Netrafil by. Tyto sú nejaký trvácny, každý dostal poranie a aj tak to prežil. Dobrý, ale už mám 10 nábojov, výborný.
NPC. Ďalší vok. A chcete dojít. Nejakého odpravy bolo, keď to nespravím, to mi nedajú pokoj. To si... Ale to si nejde môjca. Musel ma kusnúť. Hlado. Už to chádzajú mi nábeje. Kúrne kšopa. To si robíš srandu. Zatú. Pre prípad, že by to bol maco. Si robíš srandu. A nechaj mene. Posledné, čo potrebujem, aby ma zmasakroval mene. Keď sa na mňa vykašľalo, to je fajn.
Musím potrebovať energiu, neviem prečo sa ponáhlam. Pred nocou aj tu nevyjdem. Pred nocou neujdem a... ešte budem musieť vláčiť hen tú jednu postavu. Patrne. To budem fishingovať, takže asi sa sem znova pozriem, že koľko tu mám zásob, nejaké tu ďalšie nechám. Ja som tu ešte nebol. Mission coming storm. Dobre som skúsiť toho krajenca trafiť na kilometr. Mal by ďalšie či len. Že to nebude zase medveď. Supplies. It's getting dark out here. Time to look for shelter. I think I can use this. Oh no. Mali. A hentým by niekde mala byť tá... tá, jak sa povie, vec, ktorú hľadám. Osoba, človek. Thank you.
A ja som proste nevidel, odkiaľ to strieľal. Úžasné, že ja si nedokážem zapamätať túto vec, však ja som to už hral. Je hma, tak to je najlepšie. Toto nie. Kde ten dotyčný môže byť? To určite bude tu niekde, ale... Není šance nájsť nič. Tak na sklo musela dojsť táto ona bola. Ja nevidím, že nič. Podarilo sa. Som rozmýšľal, že či by malo vyhnať ešte raz ona vystreliť. Get some rest now. You need it. Easy does it.
Life. In the sky. Bolo krásne, keď som sa s tým prepadol. Don't close your eyes. Akože vlci sa mi zdajú podľa zvuku, že sa boja, ale stretol teraz medveďa s doktorom tým, tak to by bolo akože normálne, že mňam. Teba boria handy. Si zober, že ja som žena, ktorá má plný baťoch a ešte ťa aj vláči. Ty sa budeš sťažovať, že to bude ruky. Asi nie je normálne. Takto, kráčaj. Boja sa, to je výborné. Making good time. Hey, zabávame sa. Že dnes trafil do toho útulne. Hang in there. Dobre, sme na ceste, pánko, uvon po ceste a dojdeme. Nevadí, musím ešte stihnúť dneska aspoň jedného, toho najvzdelanejšieho odniesť. Teraz by som to spravil tak, že tohto odnesem. Nakrmím sa, spravím si zase nejaké čaje na ráno. A teda čaj kávy. A vyrazím asi stredom mapy potočie naďalej, pokud to je kopec. Ale spánku nepotrebujem, to je fajn. Jeden stupeň. Pozaj, ten blok mi asi niečo pokúsal.
Kam ho môžem hodiť? My feet. Thank God. Jebeš prdel, to mám hodiť akože na zem. I've got you. Don't worry. I'm gonna check you over. Počkaj, to není ešte ono. Won't let you fall. Čo mám položiť? Seriózne sem? Kam sa mi to nedá? Don't fall asleep. Get some rest now. You need it. Tak by mi to tečalo. A kávy. Tečalo. Koľko máš vody? Útočná váha. Preto to zavrtujeme tu tieto veci. Pravím ťa, páni, niečo prosím. Ešte... ...pajrubu. Nenašiel som ten Petrov. Ale tu by som mal mať nejakú... Prvú si... Poď. A zahodiť by si mohol... ...pod pušku, nie? Zober si ten revolver. Pre... ...neví sa. Toto daj sem. Dvadsať štyri kilo. Krásne. 3 hodiny pospí a namiesto s tým som dal výkon. Mohol by som sa restnúť úplne. Keď sa restnem úplne, tak rovno vyrážam. Nerestol som sa. Ešte 3 hodiny. Dobre si jednu kávičku. Môžem si povedť uvar.
Dobre, išiel by som. Ten. Nonsense. Dobre skvarie. Dohnem sa to musím dostať. Minus 8? Hezky. Zabudol som skoro, ale ešte potrebujem dve tie staré brady. To sú vlastne asi starí medvedi. Ešte jedno. Takže aký zaujímavý lesík, koho ste v tom živote nešiel. Čo ti práši, kúkaj na to. Tak to je jak z Blair Witchu. Takéto zvuky to sú len nejaké sovy alebo čo. Tvary sa keby išlo zmrznúť. Ešte jeden šprint stihnem. Dobiť staminu. Skrytý ten artefakt z toho kostola. Toto.
Ale teda som to nestihol. Ešte no, to už som na pol ceste. Olej musím zohnať. This will come in handy. Nie sú až takto. Ja som si to pomýlil z epizódu 1, keď som dostal tie najlepšie boty. Ona tie sú. Nechcem. Abo ja. Nechceš tie boty. Vyskúšala, že čo to spraví. Nechcem. Ale poďme von. Čo mi to vlastne napísalo? Charge. Ježiš, ja musím ísť ešte do toho hora. No niečo po mne ušlo to, keď sme tu. No nie, jedna šanca. Ešte teoreticky polnoc, alebo teda svitanie, tak to mohli ihne zabezpečiť, aby sa to vrátilo. Bude treba dojsť tú osobu, čo sa tam stráca. Ja si tuším, kde to tam je, tam sú tie domy. Bude v tých domoch, ale tady to sa tam nedostane vlastne. Je to len zbytečné. Prečo je zrazu úplne, že nič nevidím? Ja sa nehnem. Tak som si to nadbehol.
Problém, prečo som si to nadbehol, je ten, že týmto smerom sa neviem dostať už za lietadlo. Viem sa dostať k lietadlu, ale to mi nepomôže, čiže ja to budem musieť obísť. Keď to pôjdem obísť, tak asi už odnodím pod Tails. Tails a zoberiem... Jak to spravím? Survival. Flores, Stalkers. Minus 13. No, let me think. Toto nemá zmysel, čiže idem určite sem. Ale či odtiaľ to pôjdem toto pobrať a potom? Asi hej. Let's go. Zaskačí ma zmysel ísť tam a sem. Je to tam najvyššia kúsku, čo len toto. Tak to je rýchlejšie, či tam si idem rovno hore. Budem sa dobiť. Tým pádom možno bolo logickejšie ísť tady to, ale to už nastrať. Akože tá zima je nepríjemná, neviem, že či to je preto, že som tuto v tých horách, ale verím, že cez deň sa to trošku ukludí, že preto len mám. Koľko mám? 20, 18 stupňov, niečo bez ničo. Z dnešného dňa v hre mohol stihnúť odniesť toho, mohol zobrať toto a odniesť. Potom si nechám už len toto a prípadne čo sa mi objavil, bude všetko nejakých forestov, ktoré pravdepodobne sa mi otvoria, keď hen tam hore vyberem tú, čo tam je, jaskyňa a bunker. Minus 13, hezky. Možno sa sami túto misiu, túto epizódu, ktorý podarí zahrať na 100%. Vidíme. Na zimu akože strácam health. Ale nie som si teraz istý, že na ktorú veličinu strácam najviac veľké. Myslím si, že najmenej na hlad a únavu. Asi na zimu teda najviac, ale nevadí, nejaký dospí. Hádam nás tí vlci nezabijú. Hádam sa to teplota zlepší. Ale neviem, či teraz sa teplota neklesá skrz to, že ideme hore. Bok by mi mohol naloviť zajaca.
Že to nebol medveď. Musím sa trochu zohrať, lebo... Lebo... To je to jaskyňa. Stále tu není nejako teplo. Dobre, to by mohlo byť fajn. Sprav si jeden čaj. Až za sebou, pokiaľ viem, dvoch zajacov. Harvest. To? Kit. Nestihneme tej čapce. Pohľad do horel. Sú na tie dve kože, hej? Zaječa koža, zaječa koža. Jedni. Tak nie. Spravím si si zajaca. A si daj... Daj si... Daj si fakul. Tretieho zajaca ste tu náhodou nezabili? Ona nevie spraviť, ale zajačie veci. Hlavne, že mám kože. Vystredem. Práve si tým správom. Ten čaj vieš. Niekto strieľal, asi ja. Tak sa dobre preckajú za mňa. Koľko si pôdňa za mnou. Daj kávu a musíš bežať.
Počúvaj, chlape, už ma nebavíš. Choď nikam do prdela. Som za tým hen tohto zajaca. Zachránil som ho. Ma mrzí. Idem asi zle. Ne, kde beru. Som už bol, ale nenašiel som tu vec, seriózne. Gáte sú možno aj lepšie než to, čo má. Sherman Sweater. Tento možno je lepší. Chceme to opraviť. Nachádza sa mu, ale toto stojí za to. Zapol 2. Asi len to MR-čku ma zmusel dobrať. Energy drink som chcel skúsiť. Aha, pištol. Well, this stuff will come in handy. Thank you. Revolver. Anymore. 3 litre. Shit.
Pozerám. Looks like this has been here a while. Boost to stamina and reduce fatigue for sure. Keď nedržíš koncentráciu. Diskoncentračnú nesmysel. Čiže si to prijaviť obrazovka. Dobre, ešte tu je toto kejva. A kejva je hore? Ale to ešte je to bokom. Old man. Brada starého chlapika. A to je naozaj brada. Není bear, to je bear. Ako mi proti vietor do ruci. Vaším bude ho treba zabiť. Tým jedného? Už vám nevadí, že som vám zabil kamoša? Easy. Nejaký headshot a najakú vzdialenosť. Idem, potreba ísť hore predsa len. Nehovor mi, že to je pri tom vodopade. Mňa porazí, to bude určite pri tom vodopade. Ježiš, to si spomínam, to je taký vodopád, či mi to nie. Vydebil. Som v kávu, takže nemusíme šetriť. Musíme šetriť, ale proti tomu vetru to je úplne vlastne na to. Bude natupý pri tom vodopáde bohača. Je nejaká fotka. Je rýchlo prelúpiť. Tu môžem osrať tú tvoju pílku. Nechcem žiadnu pílku. Division volí part. Yeah.
Ja sa stavím, že toto sa tam spawnulo až teraz. Ja som tam na začiatku hry bol a nenašiel som to. Minus 2 stupne. Dobre, ďaleko. Bol iný zbeh a ja som ho netrafil. No, není tak kejve za vodopádom, ale podľa mňa hento je ono. Zase niekto zlakol, či čo, že ja už vám ani nerozumiem. Čiže tu bude asi tma. Prečo len to je behind the waterfall? Možno sa tu trošku zohrajem, lenže aj zmoknem to bude. Sure, I can carry much more. Hezky. Ale zase miliardy už nepotrebujem.
Áno. Chápete, čo som našiel? To znamená, že ja mám nosnosť úspechy a to sa musím vysúšiť, ale nerečne. Zavím si oheň a nahadím tam všetko. Mohlo aj vyskúť. Potrebujem to vyskúť čím skôr. Ja som si to mal hlavne vyskúť. Kde by mohol to udať? Čím dostane niečo voda?
Nie, tak na celu lika to jest. Sem. Takže ja som to cez deň nestihol. Neviem, sa pretoval 62 hodiny. My, že viem, že či to rýchlejšie na mne, alebo mimo mňa vlastne. Nie. Ešte saka. Saka ma nezaujíma až tak. Teplo snáď. Polárna noc. Asi idem na to. Na tom to je také percent. Na tým. Nemyslel nepoužívať beh, pretože mám pomoc pri únave. Takže šlap. Na tom je ešte, kde sa toto išlo. No, ale aj tuto. Ja som to odpadol.
Nemal by som tuto mať niekde toho mŕtvého voka. Bolo akože inde. Hada môže zmiznúť len vtedy, keď nejaký iný vlok vyžarie, či? Toto je náš fakt brilliant. Teším, ja si vysiem na ten edge, ale to asi to pozriem. Vyšlo im aj to, jak to magicky spravili, ale vyšlo im hlavne to, že primitali. Normálne, že nonsense. Kde máš to primitali? Si trošku popratať, 43 je trošku veľa. Toto chcem zobrať, pretože... Preto nič, čiže... Čo z tohto nepotrebujem? Povedzme si pravdu, ale nepotrebujem tieto litre. Ešte čo?
by som mohol to piť. Veď. To je nič navyše. To mám vôbec ja. Tak to. To mám čo? Paličie. Á, je. Dobre, čo? Teraz môžem. Pomoc. Nobody needs this anymore. Že ja nemusím brať tú antiseptiku. To mala byť tým pádom niekde rov dole. Či sa mi to len sníva? Tam, lenže tam je mano. Tam sú tie dva, čiže na druhom asi není, ale to sa neoplatí riešiť. Pádom lano od sem. Mohol by si tam hodiť aj toto, toto a toto. To je hneď 1,5 kg, čo môžeš odniesť. 1,5 kg by mohli byť, čo ja viem, toto. 39,85 jadlčí. Daj si kávu. Daj si jedlo. A plné šprintu. Mňa z toho porazí, teraz ukáza sa opačným smerom. Ja rozmýšľam, že či to takto obchádzať. Mi pomalšie ako takto jesť, ale už to jedno. Nevedel by som tam to lano dať, lebo potrebujem nebyť preťažený, keď to lanom idem. By som musel zliesť, aby som to lano mohol vlastne dole zavesiť. Potom vyliezť, aby som si dobral veci, ktoré som musel zložiť, aby som mohol zliezť. A to teda reálne nemá zmysel. Dobre, dnešný plán bude ešte pôjdem po tohto Telltales, následne Coming Storm a potom na Crossing. A v ďalšom dieli vyriešim artefakt a posledného pista, ktorý je teda najbližšie. Typka alebo typ, samozrejme.
ten na ten čarovný mesiac. Normálne, že idylka. Ono fakt fúka proti mne. Ja porazím. Čo to tam horí, a to je to lietadlo? OMG. Nevadí. Poďme, poďme, poďme. Zároveň by som sa reálne dohrieval. Ono, posledné, čo by som teraz potreboval jesť, trefnúť medvedia. Tejto jaskyni. Ten jeden skytal dobrú ránu, že už ho nebolo ani vidno. Môžem si trošku dobiť, čo povieš. Toto máte nejaké dolazované, však je len halo. To mám odstrašovať, keď tu nikto není. Veď za to. Asi kávičku. Robíme veškerú energiu. Tiež krýva, ale... To nič neviem. Oj, oj, oj. To je jaká ďúra. Prečo idem tady to, keď to bolo tady to lepšie? Bože. Zmestí sa.
To je také vtipné, keď som závetri, tak sa dohrievam. Je 0 stupňov, ale keď som mimo závetria, tak sa ochladzujem. Lebo je červená 0. Musím povedať, čo vlastne mám robiť. Ghostly Stag. Toto smeru som sa asi v živote nešiel. Tak to je to, čo myslím, tak to je proste taký snežný bunker. A mojou úlohou bude z toho snežného bunkru uvidieť nejakú bieleho jelenia alebo niečo také. Musím to pozrieť, či tu není niečo zlútiteľné. Forest Stalkers. Show me. Neviem, na čo mi sú tie emergency, neviem čo. Dobre, tým pádom tých forestov by som mal mať všetkých, či? Čo? Ešte mi chýba Find Collectible Telling Story Local Stylus. Resting. Is that? I can't believe it.
Jak sa z tohto vychádza? Z tohto vychádza takto. No pekne. Ja som po ňom vystrelil. Skresadlo. Ježišmaria, to sú... No ukáž. Uvedi toto. Rovnodrupný. Verný. Kukaj, jak vyzerá. Kukaj, jak vyzeráme pravý za lesa. Ešte gace. Bolo by to. 41. Dobre, dobre, klíde. Si už mohlo dojesť. Stále nič. Tak niečo navýšené už z tohto. Kilo. Kresel. Už dropnúť. Toto. Drop. Čo máš tu? 12 kilo. Toto tu asi necháme. Na ubytku máme. Ešte 40. Ešte 16. Drinkni kávu. Idem preskúmať tieto... Ono. Nejak expired. Nejako málo by držalo do ruce. Bola som mála káva. Stodory, že či tu niečo není. Tej budovy a pôjdeme nájsť toho typka. Nelen o to, že sa myslím už nechce potom vrácať. Ja teda nebudem nájsť toho spodola. Ja
som to nestihol. Na niečo budeme ich musieť zabiť. Není iná možnosť. Easy. I'm here now. This might be voda? Serious. By mohla pomôcť. Je sa červená. I've done what I can. Ešte pokážem sa. I have to carry you. Expired. No dobré, a teraz už mám walking simulator. Toho, jak sa to povie? Community hall. Čo asi hentom, kde je ten... Thank you.
sa vydáš po ňu. Nesie. Won't let you fall. I've got you. Don't worry. To vyčistiť, lebo najbližšie, keď po mne pôjdu, tak sme hotoví. To sú zvuky. Cestou. A ten bunker. Cestou ako cestou, ale budem si to skúsiť. Môžeme nechať si to dole. A teda môžem ho, Vader, nechať si to dole, odskočím si do toho tunela, teda bunkru. A potom je proste, teda potom ho len odnesem. Alebo ho môžem nechať proste tu. Nie by som ho zohrel. Zohrel som ho sebe. Tu ťa položím vedľa tejto mŕtvoly, neber to nejako zba. Trošku sa zohrej. Let me have a look, okay? Tu je niečo. Daj si vodu. That should be better. Som hrant, hneď som tu. Asi takéto. No ja nejdem teraz do toho bunkru vlastne však. Ja oné. On je inventár. To je v ďalšom kroku. No ja môžem spraviť to, že...
položím toto. No way around this. Myslím, že jsem zlý, tak to dám. Takto. Just have to put you down. Počkej mi tu. Čiže toto je najlepšie, keď máte čo, survival mode a nechcete tú chorobu toho, že ste stále vnútri. Tak to vám pomôže, keď si tam dáte ten snežný bunker, ale keď si to tam vám to nezahacne a zároveň proste dohrieva. No toto bude ešte na dlho. Ty kokos. Predpokladáme, že ešte dva počia ataky pôjdu na nás. Tam naľavo už vidím nejakého vlka. To sa mi len zdá. To je balík. Stay with me. Ale čo zjesť, no kam by išiel. Burning.
Bunker, artefakt a tohto riešim v ďalšom dieli, teda. Ja som kráče a tohto donies. Mama. Každopádne, toto je teda predposledný diel z prvých troch epizód, ale ja teda druhý diel tretej epizódy. Natiaľ som ich, aby som to nejakým načasoval k tomu, že posuná vidie teda 5.10. A ako som už spomínal, tak 6.10. by mala výjsť teda štvrtá epizóda. A ja som hrozne zvedavý na to, čo v tej štvrtej epizóde bude. Takže neskutočne sa na to teším, preto som si vlastne aj toto znova zahral, aby som si to nejako pripomenul. A neviem, že či 6. ale predpokladám, že od 7. budem skúšať dávať nejaké dvojhodinové úseky novej epizódy. Location discovered. I won't let you go. Don't close your eyes. Not yet. You had wings. No way out. Budem zase nad ránom. Môžem akurát trošku dospať. Alebo ani nemusím dospať, ja môžem rovno vyrať von, sa musím vyložiť, keď tam dojdem. Neboj sa, už tam budem vidieť len k tomuto onému dymu, čo tam je. Ja sa mi páči, že ja mu mám na 2 dní doniesť palivové drevo. Ale oni tu majú non-stop fire v krbe vonku. Tak nech ten vonku zrušia, môžu mať dvakrát non-stop vnútri. Na čo vonku kúria? Ja hovorím o tom, že hento lietadlo horí už 4. alebo 5. deň. Meteorice tu bývajú a stále horí. Nedono to sedí. Čas v hre mám zhruba niekde v strede noci. A reálne aktuálne je 0.01. Čas. Keď to natáčam, ja dotáčam. Dobre, pozri sa, tu už zahneme doľava, pri týchto stĺpoch a bude to.
Ja viem, nie si prvý, čo mi to hovoríš. Pre mňa taký fake, trošku sa tu zohraj. Funguje. Povedne. Tam ti ho mám položiť, chlape? Tuto? Poďme mu odovzdať tie veci, lebo porazím sa. Dobre, a ešte chcem pomôcť olejčok. A teraz by chcel toto. Mám kresadlo, to je neuveriteľné. Musím opraviť aj toto.
Dobra, snažím sa tu nejako upratať. No myslím si, že toto by mohlo byť. Artefakt, typek, bunker. Ešte ale Big Fish. Storm, toto mám vybavené. Čiže zostáva mi Coming Storm, kde musím dokončiť už len posledného typka, ktorého musím nájsť. A potom mi zostáva toto. To investigate. To práve po mne, že niečo z toho odhalím vlastne v tom bunkri. A ja sa ešte napijem. Nepovedalo. Najem. A čo sa týka toho, ukáž. Dobre. Čo sa týka toho, končím aktuálne s touto hrou, teda dneska. Tak toto overwriteneme. A vidíme sa teda pri poslednom dieli a následne vlastne nasledujúci deň pri nejakých prvých dojmoch alebo prvých hodinách, hodiny a pol, dvoch hodinách novej epizódy. Nebudem tu mať asi šancu hrať na naraz, ale určite to chcem prejsť čo najskôr. Čiže najbližšie dni, čiže povedzme, že do nejakého konca týždňa by som to mal mať snať prejedené. Skúsim to dať na 100%, nech to má nejakú výpovednú lehotu. Takže zatiaľ tak, díky. Díky, čaute a vidíme sa pri ďalšom dieli, teda počujeme.